Aj do kempu boli snahy sa vkradnúť. Som dobrodružný typ, aj keď niekedy to dobrodružstvo možno hraničí až s takým extrémnym adrenalínom. Teraz, už je to 11 rokov potom, tak je vidieť veľké zmeny. Snažíme sa pomáhať týmto ľuďom, hlavne tým chudobnejším. Toto mesto bolo skoro 4 roky pod obklúčením. 11 000 ľudí tu zahynulo. Bosna a Hercegovina vyhlásila samostatnosť už v júli 1990. Oficiálne však jej zvrchovanosť potvrdilo až referendum, ktoré sa konalo v marci 1992. Srbské obyvateľstvo toto referendum bojkotovalo. Náboženské nezhody a dlhé roky neriešené národnostné problémy sa prejavili už pri vzniku tohoto štátu a nakoniec vyústili do občianskej vojny. Trvala 3 roky a vyžiadala si 10 000 mŕtvych. Boje sa skončili tzv. Daytonskou dohodou v roku 1995. Po jej podpise boli v zóne separácie, ktorá oddeľovala dve sporné etniká, rozmiestnené mnohonárodné mierové sily NATO. Od decembra 2004 sa na činnosti týchto síl podieľajú i naši dôstojníci, ktorí sú zaradení v spoločnom štábe NATO v Sarajeve. Od januára 2006 pôsobí na území Bosny a Hercegoviny v misii Európskej únie aj 43 slovenských vojakov. 39 z nich stráži základňu misie Altea v Tuzle a 4 dôstojníci pôsobia na veliteľstve EUFOR v Sarajeve. V Bosne a Hercegovine je situácia pomerne stabilná, ale je dosť krehká, lebo sú tu rôzne skupiny, hlavne organizovaného zločinu, ktoré nie sú moc radi, že sú tu vojska EUFOR-u. Tie robia hlavne problémy. To znamená, aj do kempu boli snahy sa vkradnúť, ukradnúť nejaký vojenský materiál, alebo už aj civilný, ako z obchodov, alkohol, cigarety. Čo sa týka nejakého napadnutia, tak boli niekedy náznaky nejakého slovných útokov, ale že by tu bolo nejaké napadnutia so zbraňou, už dosť dlho tu nebolo nič zaznamenané. Mali sme tu v minulosti akurát nejaké zabludilé guľky tu spadli na strechy ubytovne, ale si myslím, že to bolo skôr náhodné ako mierené. Mám 25 rokov, som slobodný. Do armády som sa dostal v roku 2005, 1. januáru. Rozhodol som sa potom, vlastne po štúdiách na vysokej škole, keď neboli veľmi spoločné s mojimi záujmami, keď som pol roka robil ako prieskumník na ženinom prápore v Seredi. No ale už vtedy som vedel, že chcem ísť k vojenskej polícii, lebo tá polícia mi bola bližšia stále. Dá sa povedať, že som dobrodružný typ, aj keď niekedy to dobrodružstvo možno hraničí až s takým extrémnym adrenalínom. Toto som ja na poslednej súťaži, predtým ako som vstúpil do jednotky. To bolo v roku 2004. To bola veľká cena Košíc v kulturistike. Som bol na misii dvakrát. Raz v roku 97, tiež v bývalej Juhoslávii v Chorvátsku. A druhýkrát v roku 2001 v Afrike, v Eritreji a v Etiópii. Tá moja prvá misia bola vlastne rok, alebo necelý rok po skončení konfliktu.
všade bolo vidieť stopy po predchádzajúcom konflikte. Rozstrieľané domy, zničené autá, zvyšky zničenej techniky vojenskej po cestách. Všade vlastne minové polia. Teraz, už je to 11 rokov potom, tak je vidieť veľké zmeny. Začala služba patroly, ktorá trvá 6 hodín. A vychádza sa z kempu a chodí sa po miestnych dedinách a je to vlastne služba okolo kempu, len v takom širšom meradle. Úlohou patroly je v podstate pozorovať domorodé obyvateľstvo, či nejaké prejavy násilia zbytočne voči vojakom neprechovávajú, zbytočne nejaké, či sa nezgrupujú v nejakých väčších skupinách, či niečo nepozorujú. A snažíme sa pomáhať týmto ľuďom, hlavne tým chudobnejším. Občas, čo máme, sa im dá. Zase nemôžeme si ich pripúšťať nemoc ku telu, tak slušne sa k ním správať, nejak neprovokovať. Alebo tie útrapy tej vojny sú veľmi živé a vlastne tí ľudia si myslím ani tak skoro asi nezabudnú ako na to, čo sa tu kedysi udialo. Vlastne sa nachádzame v hlavnom meste Bosnie a Hercegoviny v Sarajeve, ktoré si vytrpelo svoje, kde bolo veľmi veľa ľudí zabitých. Vlastne toto mesto bolo skoro 4 roky pod obklúčením, 11 000 ľudí tu zahynulo. Tí ľudia si tu dosť vytrpeli v podstate z celej krajine, tak ako v podstate v celej bývalej Juhoslávii. A je to ešte veľmi čerstvé, v podstate je nejakých 12 rokov v podstate po vojne a tie rany sa budú dediť ešte na generácie. Vlastne veľa ľudí tu stratilo svojich príbuzných, svojich blízkych. A ťažko povedať, dokedy to ešte potrvá. Veľká väčšina územia je ešte vlastne zaminovaná, to znamená, že každý minový incident, pokiaľ by sa stal a sa aj stávajú, určite pripomenie, že tá vojna tu bola, čo je vidieť vlastne aj na niektorých tých rozbitých budovách, ktoré sa síce dajú opraviť, ale vlastne to, čo človek cítil, to, čo tu zažil, vlastne, tak to asi nikto nenapraví, až ďalšie generácie, ktoré možno na to zabudnú.